Hello. It's me <laughs> a Adel eh, teda ne Adela, ale no, to je jedno uh, máme tu novú lodičku s nápisom Matzkenzen no, s názvom uh, taký ten uh, asi nemecký uh, neviem niečo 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 také to je to niečo je nemecké Bilo dominátor poslal replay je to s Renkedou um, ja som to ešte nevidel ani replay ani, ani loď, takže celkom sa teším, čo to bude. Mm, tu sme AFK, už ideme, dobre. <coughs> Toto trochu zrýchlim. Máme 4 diela, 2 vpredu, 2 vzadu. Sme na 6, takže náš ekvivalent je vlastne Bayern. Dobre hovorím. A musím sa ísť normálne, kamo teraz pozrieť, pomedzi to, jak to pôjde replay, musím ísť normálne pozrieť štatistiku, aký rozdiel medzi Mackenzenom a Bayernom, pretože absolútne netuším a nechcem vám povedať úplne blbosti. Ako aj tak sa im vlastne vyhneme. Ako to tu píše? Macetk. N. tu je. Tak ukáž. Mackenzen má 350 mm kanóny. Reload ide 27 sekúnd. Maximálne AP damage 10,5 tisíca Apeček 52 300 tak poďme sa koľko máš 52 300 no to vidíme Pozrieme teraz na Wikipedii samozrejme A dostrel v základe 15.1 po vylepšení 16.6 km Maximálna rýchlosť 28 uzlov OK A poďme teraz toto isté pozrieť ale Bajarna aby som vedel to porovnanie Aký Jaký máme Bayern? Bard má 380, Reload má 30 sekúnd, Damage na citadel je 10 900, má aj B, trup HP po vylepšení. A dostrel má 16 1 v základe 7 na 7 po vylepšení a rýchlosť 25. Hm. Takže Matkinsden má viacej HP. -ček. Lepší reload, ale slabšie dela o 30 mm. OK a disperzia Bajerna na plnú vzdialnosť je 237 metrov, disperzia Mačka je len 180. Aha. Šanca na zapálenie je 27% Matskenzen, Bayer má 35 To bude ale to vyššie vraží diel Armor je Bayer od 16 do 350, Matskenzen má armor 300 Od 6 do 300 Takže Bayer je viacej proste vyarmorovaný Secondary Guns má Matskin Zen 14 lomeno 8 To sú malá a veľké mám taký dojem Secondary Armament 14 krát ne, 150 14 150 mm uh -huh. A Bayern má Secondary 10 OK Matskin Zen proste až na armor vyzerá o niečo lepšie to je základná štatistika, ja vám samozrejme linky nechám potom akože pod samotným videom. Hovorím, v živote som to nevidel, tak musím teraz tak na prvú pozerať, čo sa ide deť. Medzi tým sme dali prvú nikrevničiv, akože som ani nevidel. Kokos, tak mi ušla prvá krv, nevadí, kúknem sa na zaznam. Haha, teraz si kúpte normálne. replay, ty vole, no nevadí. To sa mi ešte nestalo, aby som komentoval video a nevidel kill, alebo respektíve tak nevadí, tak ten prvý kill si poďme pozerať teda z vlastného replayu. Hmm. ako my takto strelame? To je pekná halus. Zadná veža sa točí 360 stupňov. Tá zadná, tá štvrtá. Ale tretia sa točí vlastne len 180, takže... Ona sa kvôli tomu strednému trupu, kvôli tým nadstavbám točí len 180, ale zadná má kompletne 360 stupňový uhl. Hm, pekne no. Chceš ma 1000 tisícku do teraz ideme na tie sekundárky. OK. OK. Ešte som nespomenul veľmi Ačka, ale... To si možno aj porovnáme, keďže je tu rovno serov. Ako to funguje. Zatiaľ, zatiaľ sledujem celkom tie sekundárky, či nejako fičia veľmi. Dobrý výber na dedečko. CDčka, aspoň niečo, to vždy pomôže. No a rezonáce ešte má kamo 7 litrov do tej nastavi na stred. Hm? Hm? Na druhej strane Arizona mohli druhým ohňom. Takže damage sme to sekundárkou tým pádom dali, pretože dali sme mu tam dva ohňa a dva ohňa sú hodne veľký problém pre bitevku. Kokos zaujímavé, dve skokepu postaviť sa na čumak, ale zase na druhej strane podľa tej minimapy podľa toho, že vlastne GD obchádza mapu. Čož tomu ja nerozumiem. Mm. Ale 350 kami, neviem či takto prestališ, ale budiš. Fú, od zelený 8500, tak to bolo mocný výstrel. A Rezono nám stále horí, teraz končíme mierime na nadstavy zadným delom, dobre. To bolo doklepnuté. A máme to na sekundárky, podľa toho skillu. Je to tak. Na Shinonome. Hm, to sme netrafili. Škoda. Ešte musím sa pozrieť na dostal sekundárok, ale neviem či tam bude napísaný akože aký je max. Toto bude asi v základe. Mackenzen dostal sekundárok, kde máme. Sekundár ja neviem, 5,6 km v základe. Bayern má to isté. Takže Mackenzen má viacej sekundárov, ale s rovnakými roznakým, parametrami, ako Bayern. Neviem koľko tým pádom to funguje. Graf Brocade, myslím že tam je to vybavené. Mhm. Uh -huh. Kámo, tu už máme veľkou ráži. Úha. Úha. Sekundárky tam máme zamerané. No ukáž, čo to robí s tými sekundárkami, či to robí nejaký damage. On sa healuje. 3 200. Teda sekundárka dala hit. Mhm. Uh -huh. To bol, to bol Lutens, kámo. Takže sekundárky idú ešte rýchlejšie. Stíhame aspoň jeden grána prepašovať? Ale jo! Aj dva? No pekne, pekne. Čo s tými torpedami? Ja, ah, odsúvame. Jako ako hotné zaujímavý štýl hrania bitevky na čumak. A hlavne teda bitevky, ktorá má vpredu dve diela, to. Je máci celkom slušne teda na ňo došli. Jeden po druhom. Ja musím teda povedať, že ...jako je to v šeskách. Ja si to viem, že on je to renke ale je ako 86 tisíc so výtevkou. Máme první krev, ničivák, už máme veľkou ráži samozrejme, lebo vidíte tam sú, takže tam veľká ráža sa vyratáva z počtu HP genomáckého týmu celkového v tej hre. Takže to už sme dosiahli, toto nebol až taký problém. A, ale 3 chili, kámo, ty Že by normálne došla nejaká nová veľmi veľmi zaujímavá lajna na tých Nemcov. No ja musím fakt priznať pravdu, že odkedy, odkedy už nechcem CT, tak ako tieto všetky zmeny, ktoré tým, že nesú nejaký extra Kriegsmarine a takýto fanúšik a neviem čo, že všetko, čo je nemecké, je správne alebo dobré alebo najlepšie a podobne a som nejaký ten historický fanatik, tak tým pádom tam toto pre mňa dojdu ako alternatíva, nejaká alternatívna lajna v nemeckých biteve, ktorá je taká polodivno zábavná, viem, že na jednej strane to má menej HP, je to menej obratné, tento Mackensen je ale úplne op vlastne oproti Bayernu ale lepší, teda pokiaľ nemá slabší pancier, čo asi ja teda v prístave neviem aktuálne ani pozrieť, lebo ho ani nemám, mám dojem. Ale možno mám, dostal som z tých nemeckých, že to ešte ostalo, my neviem. Každopádne, sekundárok má o 4 viacej, takže aspoň niečo funguje. Teraz všetko to Shinonome. Mmmmm, To nebola úplne špatná disperzia, popravde je. Shinonome napriek tomu, že dostalo bombu, cez čumák, aj tak miery stále dokola na ňo. Hmm, pre nepochopiteľné, no, ale to už bolo viacero tých nemákov. Shinonome na to ani nemá rýchlosti. vole. No jo. Zameraný, nevým, ja, s zameranými sekundárkami na manuál. Mm. Takými HPčkami, myslím, že to za nedelo vybaví. Mhm, je to tak. <súdňujem> <súdňujem> jako pekný štvrtý kill Shinonome proste zahral úplne na Buďme radi, ten Nagle vyzerá, že dostane pred tými delami a bude toto isté, Na a sekundárky prehodené. No, teraz chvála Bohu, že mu to vlastne nešlo a že sa šúchal. Keby sa v tejto chvíli nebol šúchal, tak podľa tej plnej rýchlosti by asi sa torpeda chytil. Ale dobre, dobre, šťastie pre pripraveným, takže super. Zadne dela na toho Nagle. Mm. Jako na to, ja si pamätám, ako má Bayern alebo Prince Eitel Friedrich delal, takže... Toto sa mi zdá celkom priateľné. Dostával celkom slušné bomby, ale aj ten Warspite mu naložil to isté, je predtým. A... Dedečko sa ťuklo do ostrova kvôli... Kámo, kvôli lietadlovke sa vyhybalo a... A vďaka tomu v podstate mu ostali 4 kila, lebo do niečoho trafila lietadlovka. My máme druhý, my máme kill sekundárkov do toho Krakena. Ehm, um, príjemný počin musím povedať, ako na to sledovať tú hru, ak to ide. Je, je pravda, je to z e, Na to, že nemáci mali všetky kepy a... A teraz tá hra pre nich vyzerá veľce nedobre. A lietadlovka útočí, tu čo nemám heal, prečo nemám použitý heal? Jako vidím, že sleduješ kamy do torpeda, že sa im vyhýbaš, ale prečo nemáš heal? Až teraz opustil, dobre. Ten heal už mal fičať. Pretože keby, keby v tej chvíli mal Warspite nabité a dojdučí torpeda, tak je po tebe. Takže ako Hill si mohol mať pustený hneď. Ale to je len taký malý dodatok, že netreba s tým čakať, keď si v takejto situácii. Ono ti to HP, ktoré sa ti načíta, skôr zachrání život. Kámo, 9000. 9000 do Warspy, to bolo pekných, máme za to spojenca. Sekundárky fungujú. Mm, velice špatne mieríš, neviem prečo stále nemieríš na hladinu, ale na nadstavby. Treba mieriť na hladinu. No, z tohto, z tohto bych to videl tak, že toto asi dohoríme, ne? Nedohoríme, koľko máme horenia. No, nedohoríme, keď to rýchlo opravíš, tak si ešte určite vystrlíš. Tak, výborné, dobré. Opraviť to opravil, bonus zamerané sekundárok zmizol, pretože... Loď sa stratila samozrejme z dostahu. No, 130 tisíc a 6 kámo, na pravo hore to svieti, no to je úplne brutálne. Jako... Ako, ako neviem, koľko achievementov ešte by ti chýbalo. Jako ešte by tam chýbal možnosť harsh? že by si niekoho upadol? Pod paliač a možno ešte tým pádom živelná pohroma, ale double kill, povedzme. Ale tak s tými šiestimi medailami hore to už není toho veľa, čo ti chýba teda popravde. No s tým Warspiteom, Warspite už je posledný, takže samozrejme full speed dopredu, aj keby ťa mal zabiť, tak ako ten šiestý kill už by chcel každý. Ja musím povedať, že okrem toho prvého kill som videl zbytok, no aj a ti pomohli spôsobom nebetičným a zázračím predne deľa pome zase Zasa na nadstavby. A mier, mier, lepšie do budúcnosti. No, ako... Ty kokos, výsledok, výsledok taký, že normálne odpadol som aj napriek tomu, že Renket dobre, budíš. A Kašlo na rankedy, ale výsledok je akože brutus. Brutus coitus, dominus. A, na šeskú bitevku je toto brutálne dobrý damage a, a to hlavne je to z rankedov damage, takže to není damage robený v 12 na 12, ale v 7 na 7, takže o to viac je ten damage brutálnejší. 6 kg zo 7 lodí, jedine čo sme zabili lietadlovka. Mm, achievementov máme na koniec 7, ešte vrátane dreadnota na konci, pre istotu. Takže medali sme dostali 7, to už to, to som nevidel ani nepamätám niečo takéto. Musím povedať, že neskutočne wow. A samozrejme prvý v tabulke, tam asi není veľmi o čom, tá oba si stopen sa mi nezahrali. No, ja musím povedať, že okrem toho prvého killu, ktorý som veľmi nevidel, teda popravde, lebo som čítal zrovna štatistiku, zbytek som videl a na tých šestkách tá loď vyzerá veľmi zaujímavo. Normálne, normálne si teraz hovorím, že, že, keď, zase nebudem mať čo robiť na streame, teraz som hral v uh, public test, aj toto video bude zrejme zo včera z toho public testu z Arms Raceu, a um, tak si takto zverejním, aj na smerom na YouTube, by to ostalo, bo na Twitchi sa to vymaže vždy po dvoch mesiacoch. Tak by to na YouTube zostalo, na veky vekov. No ale normálne kámo, asi pôjdem skúšať tým pádom to nemecké tieto strandy nové. Ja som, viem, že som na nej, niečom už mám, neviem či mám 4, 5 alebo už aj 6, teraz si fakt nepamätám. Ale... Asi to pôjdem poskúšať, myslím, že nám to teraz dojde, neviem, v nejakom predbežnom prístupe. Um, sa to dá teraz získať cez že žetóny, neviem či budúci mesiac, keď dojde aktualizácia. Dneska máme druhého, takže aktualizácia 11. to je 9 dní. Neviem či už tam pribudnú tieto loďky, alebo sú plánované. Alebo to bude možno, či tam dojdu do tie 8, 9, 10. Mm -hmm. Každopádne musím to povedať takto, ja to zhrniem. Veľmi zaujímavá lodička oproti Byronovi a Princovi Aetlovi, je to taká hodne nejaká divná kombinácia ich dvoch, ale dokonca jak keby si pobrala také tie lepšie vlastnosti aj napriek tým trošku slabším delám a slabšom pancirovaniu. Na základe tejto hry, čo, čo, čo bolo vidno v rankedoch, čo bolo proti tebe, tak tí chlapci to je pravda, že veľmi nerozmýšľali Ale na druhej strane, ako vybuchať z toho 6 kg, šialený damage a 7 achievementov, ako normálne potlesk na otvorenej scéne, pretože ako kokos. Hovorím, rankedy normálne nedávam, ale toto je jeden z takých, ktorý by bola fakt škoda nezverejniť. Takže Dominátor, gratulujem k takejto neuveriteľnej podarenej hre. Ďakujem pekne dokonca za poslanie úplne novinky, ktorú ani ja som ešte nehral, takže veľký klobúček dolu. Ďakujem pekne. No a pre vás dúfam, že sa vám to páčilo a možno keď máte nemecké ľudy, napíšte mi dole do komentára, kto z vás máte tú novú lajnu. Či ste si už nejaké našli vďaka tým nemeckým žetonom, v hre, niekupovaným, alebo kto alebo čo z vás ako sa k tomu dostal. Dajte mi vedieť, pretože ma celkom zaujíma tá línia. Viem, že v desiatky som veľakrát videl hráčov z iných klanov, ktorí sú testeri. A ako ste viaček a podobne, ktorí, ktorí, to pravidelne testovali alebo robia, robia tých privatírov a majú k tomu prístup. Tým pádom v podstate um, videl som ako s tým zahrali, ale to boli to hráči, takže to pripadalo mi to na jednej strane dosť dobré a potom niektoré hry mi veľmi nevyšli, tak ma celkom zaujímavá, že názor, aká tá je a či sa ľudia vo všeobecnosti majú na čo tešiť, či to bude zaujímavejšie ako tá klasická nemecká linia, ktorá ide od Barnac cez Gneisenau, cez Bismarcka, cez Friedricha Drgresseho a končí to na Kurfürstovi. Samozrejme vieme, že Kurfürst bude vymenený na začiatku budúceho roka. On ostane v tej hre, len bude ako špeciálka a tá lajna bude končiť niečím novým. No tak, takže toľko na dnes. Wow, Matskenzen, dobre to bolo. Tyko, sedeme 7 Fú, to je hodne dobré. Ok, tak e, teraz už si e, počujeme sa, nastavíme. Večer. Majte sa krásne, pekný deň.